Úplne meníme tému. Zdá sa, že Londýnčania majú zmiešané názory na návrat princa Harryho a jeho rodiny do Británie. Vojvoda a vojvodkyňa zo Sussexu prekvapili aj svojich najbližších príbuzných, keď sa presťahovali späť z Kalifornie niekam mimo Londýna na dlhší čas. Pár odišiel do USA pred 6 rokmi. Vzdali sa oficiálnych kráľovských povinností, ale z tituliek nikdy nezmizli. Harry obvinil kráľovskú rodinu z zanedbávania a bulvárnu tlač z toho, že mu zničila život. A vládu z toho, že mu neposkytla dostatočnú ochranu na to, aby sa mohol niekedy vrátiť domov. Poďme si vypočuť viac. Pravdepodobne ich problém bude, že krajina je už dosť unavená z počúvania o ich sebeckom správaní. A je jasné, ako Britom, tak teraz aj Američanom, že sú tam len kvôli peniazom. Snažia sa získať čo najviac zmluv, aby zarobili čo najviac peňazí. Myslím si, že si pokazili šancu zostať obľúbenými už po svadbe, napriek tomu, akého otvoreného prijatia sa im dostalo od Britov. A pokažili to. Myslím si, že Meghan bola obeťou rasizmu, šikanovaná, prajem im len šťastný život a už ma to naozaj nebaví. Už to nemôžem zniesť. Skutočne mi je z toho zle. To šikanovanie, áno. Chcem, aby sa vrátili a chcem, aby ich všetci nechali na pokoji a robili len pekné veci. Myslím, že každý si môže robiť, čo chce, nie? 2026. Je rok 2026. Takže je mi teraz potešením privítať Angelu Levinovú, autorku knihy Harry, A Biography of a Prince, biografku kráľovskej rodiny a komentátorku, ktorá sa k nám teraz pripája z Londýna. Ďakujem vám veľmi pekne za váš čas. Áno, Harry, Meghan, Archie a Lilibet by sa mali vrátiť späť do Spojeného kráľovstva. Mysleli ste si, že tento deň niekedy príde? Nie som v kontakte, ale absolútne nie. Myslím, Meghan povedala, že už nikdy viac nevkročí do tej krajiny však. A Harry povedal, že tam nikdy nemôže vziať svoju rodinu, pretože to nie je bezpečné. Takže to sú tie dve veci, ktorých sa akoby držíte. A namiesto toho, aby ste to pojali jemnejšie, radi by sme prišli a pozreli sa, ako sa nám darí. Kráľovi to povedali až 3 dní predtým, než mali prísť. Nepovedali to nikomu, ani princovi Williamovi, ktorý je následníkom trónu. A tak z toho mohli urobiť akúsi oslavu, urobiť okolo toho rozruch a všetkým dať pocítiť, viete, akí sú úžasní? To sa už nedeje. Všetci sme z nich už unavení. S Harrym som strávila 15 mesiacov a naozaj sme si rozumeli. Myslela som si, že je skvelý. Potom prišla Meghan a jednoducho ho zničila, obávam sa. Viem, že to znie hrozne, ale je to strašná žena. Pamätám si ten hrozný pukrlík počas rozhovoru, keď sa vysmievala kráľovskej rodine. Najprv. Rodine a samozrejme jeho tvár. V tom čase sa to stalo virálnym. Na ten obraz sa nedá zabudnúť. Čo sa teraz stane s ich kráľovskými povinnosťami, tak povediac? Zjavne sa vzdali oficiálnych úloh. Teraz, keď sú späť, zdá sa, že si myslia, že sa môžu vrátiť do tejto úlohy? Je to vôbec pravdepodobné? Je úžasné, že dnes, v prvý deň, keď sú naozaj tam, dali 2 príkazy na návštevu rôznych spoločností, však ohromujúce. Ale nikto si ich nebude všímať, pretože už nemajú nič spoločné s kráľovskou rodinou. Robia len to, čo chcú, ale nemôžu dávať príkazy a v skutočnosti nemôžu robiť nič, kvôli čomu by ľudia povedali, že tam musia ísť. Ale musíte byť s nimi veľmi opatrní, pretože sú veľmi, veľmi prefíkaní. A kráľovi dali, ako som povedala, viete, 3 dni. A muž, ktorý má už po 70-ke, stále má rakovinu. Darí sa mu dobre, ale stále má rakovinu. Je to muž, ktorý rád robí veci dôkladne a s predstihom. Namiesto toho má túto bombu, že všetky tieto deti a Harry prichádzajú. A to vás tak trochu zneistí. A im sa to páči, vieš? Oni to chcú. Chcú veci, ktoré sú náročné a nútia ľudí nad nimi premýšľať. Ale myslím si, že zistia, že Anglicko nie je také, ako si to predstavovali. A bude to pre nich dosť ťažké, pretože sú takí neobľúbení. Sú neuveriteľne neobľúbení v Amerike. A teraz sú veľmi neobľúbení aj vo Veľkej Británii, pretože sa ľuďom nepáči, akí boli hrubí.
Absolútne hrubý. Harryho kniha Náhradník bola mimoriadne nechutná voči jeho rodine. A to sa vám nepáči. A nebudú si myslieť, že je úžasný. Niektorí ľudia ho majú radi, pretože je zábavný, ale v skutočnosti mu bude zabránené robiť veľa vecí. Chceli mať ochranu 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Ale keďže momentálne nie sú riadnymi pracujúcimi členmi kráľovskej rodiny, nič také nedostanú. Takže sú z toho veľmi nahnevaní, ale nemôžu mať všetkých týchto ľudí, ktorí by sa o nich starali, pretože chcú to platiť z našich daní. A ja by som mu nedala žiadne peniaze, pretože nerobí nič pre krajinu ani pre kráľovskú rodinu. Je tu pocit, že niektorí ľudia vo Veľkej Británii by možno radi odpustili a zabudli? Nech sa bratranci vrátia, vyrastajú spolu a je čas, aby sa všetci posunuli ďalej? Je takýto názor čoraz silnejší? Aký je váš názor? Áno, určite to tam je, ale ja na to neverím. Myslím si, že tá krutosť, ktorú spáchal na svojej rodine a on sa neospravedlnil, Meghan sa neospravedlnila. A myslím si, že je to veľmi ťažké pre niekoho ako princ William, ktorý bol napádaný kvôli svojmu telu a všelijakým veciam a kvôli svojej manželke. A myslím si, že keď je niekto napádaný kvôli svojej manželke, viete, napádaný, ale jeho manželka je napádaná, je veľmi ťažké myslieť si o nich, že sú skvelí, pretože boli voči nej mimoriadne nepríjemní. Toto je úžasná žena, ktorá sa naozaj stará o Williama a deti. A Meghan na ňu žiarli, takže sa ju snaží neustále kritizovať. Alebo urobí niečo tesne pred tým, ako to urobí ona sama. A je to jednoducho veľmi nepríjemné. Takže nehľadám niekoho, kto ti povie vtip. V skutočnosti hľadám niekoho, komu záleží na iných ľuďoch a nepíše si o nich do denníka, kde to môžu navždy vidieť. No, počkáme si, ako sa to celé vyvinie, či možno v Spojenom kráľovstve napokon budú žiť šťastne až do smrti a uvidíme, čo sa stane ďalej. To, čo vieme, je, že bulvárna tlač tam bude nadšená. Angela Levinová naživo z Londýna. Vždy si vážime váš čas. Ďakujeme, že ste boli s nami v relácii The Rundown.